Bez verejného obstarávania ide Robert Kaliňák obstarať útočné pušky za zhruba 100 miliónov. A sme upozorňovali tam na všetky tie nezrovnalosti a tie podozrenia, ktoré z toho vyplývajú. Ja ich teraz tu všetky nebudem opakovať, ale pokiaľ nerobíte súťaž, tak neviete si stanoviť ani, že ako môžete znížiť cenu. Presne tak. Takže, a my sme upozorňovali vtedy, že to bude zhruba za 100 miliónov. Robert Kaliňák potom mal tlačovku, kde akože sa nás zosmiešňoval a tváril sa, že my nevieme, o čom hovoríme, že to bude maximálne 20, možno 30 miliónov. V tomto materiáli je, že nákup útočných pušiek za 85 miliónov bez DPH. Čiže vyše 100 miliónov. Tak kto si z koho robí srandu? Kto tu klame? A nehovoriac o tom, že napríklad ÚVO spracovávalo materiál, vychádzajúc z informácií z Ministerstva obrany, že tie útočné pušky budú stať 166 miliónov. Tak koľko to je? 20, 30, 85, 120, 160 miliónov. Toto je to, na čo upozorňujeme.